Takže vítam tu trenérku Nitry po tomto zápase s Juventom Michalovce. Áno. Dobre. Aký bol vlastne tento zápas, ako ho hodnotíte? Veľmi zle. Veľmi zle, nezahrali sme svoj klasický štandard. A čo sa stalo, že kvôli čomu dievčatá to nezvládli? Jedna hráčka sa zranila, ktorá tvorí vlastne celú zostavu a už to potom nešlo. OK. A kľúčové momenty alebo zlomy v tom zápase? Neboli. Celý čas to, teda hodnotíte, že celý čas super držal tempo v rukách? Áno, presne tak. My sme nezahrali absolútne nič. A čo to spravilo, lebo v druhom počase vysunuli na osobnú obranu Michalovčanky, čo to spravilo vlastne s vašimi hráčkami? Posrali sa. Ale nie. Nevedeli, čo majú robiť. Vysunuli obranu a nevedeli sa hýbať. Pohyb im tam chýbal. Tá hráčka bude v poriadku? Neviete, ako je na tom? Nemá nič zlomené, takže zajtra už nastúpi, dúfame. Tak tešíme sa na ďalšie pôsobenie Nitry a dúfam, že sa vám bude viac dariť. Dobre, ďakujeme. Za málo. Dovi. Takže vítam tú hráčku Nitry. Ako hodnotíš váš zápas proti Michalovciam? Tak, bolo to zlé, ale tak sme to nejak zvládli. V čom sa vyskytli tie chyby? Prečo ste prehrali vlastne? Tak, keď nás mali na osobke, tak to sme už boli úplne halabala a úplne sme nevedeli, čo máme robiť potom. To už bolo strašné. A v čom boli plusy Michaloviec? Sú rýchle, silné a tak ďalej. A vaše plusy? Sme Nitra. A sme tým. A sme silné, rýchle. Super. Nechýbala vám hráčka jedna? Chýbala nám Šaňa, ktorá bola veľkou pomocou, keby bola. Takže by sme možno že ešte vyhrali. OK. Čo mienite zmeniť do budúcna? Ako tým? Áno, v zápasoch. Tak to vám neviem povedať. Trenéra a taktické pokyny ste... Ešte nepovedal. Čiže budú, takže sa môžeme tešiť na ďalšie zápasy. Áno. Dobre. Ďalšie vyhráme. OK. Tak sa teším teda a ďakujem za rozhovor. Dovidenia. Ahoj.